Takže stretávame sa na premiére seriálu Noir. Povedzte nám viacej o svojej úlohe. Nebudem veľa prezrádzať, som forenzný technik, volám sa Weidman a som permanentne nahnevaný. Tak uvidíme, ako to vyznie potom na tej kamere. A ako to máte v živote? Ste taký nahnevaný človek? Nie, v živote som, hovoria mi, že niekedy slniečko, hej, ale tak som zvedavý, ako to teda bude tam na plátne. Čo vás naposledy najviac nahnevalo? A deti ma niekedy štú, hej, ale už mám teda veľké deti, ale keď boli menšie, tak tie ma vedeli vytočiť, no. A takto v spoločnosti? V spoločnosti? No, to je tí naši politici, to je niečo otrasné, ale k tomu sa nebudem vyjadrovať. A ešte nám povedzte, aké máte leto? Dobre, niečo som už absolvoval, nejaké dovolenky a niečo ma ešte čaká, tak nejaké festivály a tak. Čo by ste odporúčili na Slovensku navštíviť? Určite Kremnické gegy, tam budeme vystupovať aj s kapelou a aj tie piešťanské zábaly, aj tam budeme.